Naša fakulta patrí medzi také inovatívne fakulty a snažíme sa skutočne zmeniť súčasný stav, keď sa hovorí, že kvalita nie je vysoká učiteľov, tak sme si povedali, že poďme do výzvy a práve sme sa veľmi potešili, že Microsoft prišiel s novou myšlienkou, že nie učitelia v praxi len majú mať podporu, ale práve naopak mladá generácia pripravila budúcich učiteľov a táto fakulta pripraví vlastne budúcich učiteľov pre celé Slovensko a máme študentov z celého Slovenska. Ciele inkubátora sú vlastne v tom, že máme tri také základné oblasti. Prvá je tá formálna výučba, to znamená v rámci predmetov, v rámci študijných programov učiteľského štúdia, aby oni počas tú vysokej školy dostali základnú výbavu okrem tých teoretickej prípravy, odbornej, didaktickej aj technologickú. Čiže aby tu spoznali najnovšie technológie, aby sme vrátili chemický experiment do prírodných vied. To znamená, že práve pomocou týchto mobilných zariadení a meracích zariadení môžeme krásne experimenty robiť a študenti budú vidieť, že dá sa robiť naozaj dneska vrátiť tie experimenty. V inkubátore inovatívnych učiteľov Microsoft využívame dotykové tablety 2 v 1 od spoločnosti Intel a práve sú veľmi dobré a vytvorené pre potreby vzdelávacie. Toto riešenie predstavuje novú generáciu realizácie prírodovedných experimentov.